V tomto videu som vyskúšal 3 hry zo Squid Game. Squid Game je najpopulárnejší seriál v histórii Netflixu. Je to vlastne o tom, že hráči hrajú detské korejské hry a kto vyhrá, tak vyhrá veľké peniaze a kto prehrá, tak bude eliminovaný. Ako prvé tu máme dalgonu. A na to som si to už pripravil ingrediencie, takže mám tu cukor, mám tu sodu bikarbonu a lyžičku na miešanie. Ale určite toto neskúšajte doma, lebo je to veľmi nebezpečné, lebo ten karamel bude veľmi teplý, takže ide na to. Už to tu mám pripravené, takže písali, že 4 lyžičky cukru. Takže na to tam. Tak, teraz to dám na 9 asi. Mám to variť. Mám to miešať, takže idem to miešať. You could go far, you could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strung that guitar every day, found a passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows, tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe. You could be a doctor, accountant, or something sane. But yo, whatever happened to the sky was the limit. I fell in love with music, never thought it was a gimmick. I worked so hard on every tune and every single lyric. My whole identity depended on being artistic. Now you wanna strip that away, so you feel okay? Cause if I make it to the top, what does that really say? That you shouldn't have given up, that you made the mistake? But if I fail, you feel much better about picking your lane, right? A zatiaľ, kým sa mi to chladí, tak vám vysvetlím, o čom táto hra je. Je to vlastne, že musím nejakým špárátkom alebo ihlou vybrať ten kruh vlastne z tej celej sušierky. Že to nie je úplne ideálne, ale mám to tu a idem na to. Prvá strana sa mi podarila, ale doniesol som si to ešte aj špárátko. Yes! Mne sa nejak darí v tom. To mi podarila už druhá časť. Dobre. Posledná strana. Yes. Mám to skoro. Mám to. Ešte to trošku upravím, nech to je také do kruhu. Yes, mám to! Nice! Podarilo sa mi dať dalgonu a my sa presúvame na ďalšiu disciplínu. Sujte! Ja už som terera! Ako ďalšiu hru to máme Dakji. Je to vlastne, že musíte obálkou prevrátiť druhú obálku a ja si ju idem vyrobiť. Step 1. Wake up early, gonna rise with the sun. Step 2. Get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's... Ešte som si vyrobil tieto Dakji, ale musím to ešte otočiť, tu Dakji vlastne tak, a toto sa musí otočiť tak. Keď sa mi to podarí, tak fakt akože budem šťastný, ale uvidím, že či sa mi to podarí, lebo neviem, vyzeralo to tak ťažko celkom. Trošku som si to skúšal a nevyzeralo to moc ľahko. Idem na to. Takže bohužiaľ, Dakji sa mi nepodarilo dať. Buď som si to zle vyrobil, alebo som úplne drevo, ale hodím to tu už asi 20 minút a to sa ešte ani nepohlo. Že to sa ešte ani neodrazilo od zeme, takže toto si uznávam, že toto som pokazil a v tejto disciplíne som neúspel. Takže ja už tu mám Dakji, no síce to je úplne hrozné, akože to úplný odpad, ale to vôbec nevadí a idem hádzať. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still... Bohužiaľ hra Gongy sa mi nepodarila. Je to vlastne, že musíte si vždycky zobrať, je to ťažké na vysvetlenie, môžete si to keď tak nájsť na YouTube, ale nepodarilo sa mi to. Videli ste tam nejaký presných, ale fakt sa mi nedarilo, takže toto je koniec tohto videa. Nezabudnite mi dať like,
odber, sledujte ma na mojom Instagrame a viem, že som to nespravil úplne dobre, ale tak môžete aj moju snahu podporiť lajkom a určite mi napíšte do komentárov, či by ste to zvládli lepšie. Čaute.